Vítajte vo FISA Cars. Máme tu ďalšiu nádhernú Octaviu. Toto konkrétne je Octavia sedanová vo výbave Top Selection s 2-litrovým dieselovým motorom vo výkone 110 kW. Vyrobené bolo toto vozidlo v roku 2025. Momentálne má najazdených 29 500 km. Ako som už spomínal, je to vo výbave Top Selection, to znamená takýto veľmi pekný prémiový a luxusný dizajn. Samozrejme, čo sa týka interiéru, je to v plnej výbave, okrem elektrických sedačiek. To znamená takéto alcantárové spojené s kožou, manuálne. Vozidlo má samozrejme adaptívny tempomat, plno jazdných asistentov, nastaviteľný podvozok. Tento krásny, moderný, veľký displej. Elektrický kufor. Čo sa týka miesta vzadu, je tu taktiež požehnanie. Tieto krásne prémiové alcantárové sedačky, roletky, funkčné. Ako som spomínal, elektrický kufor, v ktorom je aj takáto rohož. Pod ňou sa nachádza rezervné koleso. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, je dostupné v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Momentálne je cena tohto vozidla 29 000 eur. V prípade záujmu vám vieme samozrejme na vozidle vybaviť aj financovanie či poistenie.